Hororová dovolená v Tunisku. Čecha pri brutálne zbili, pretože si stiažoval. Už sa človek ani stiažovať nemôže. Vás spijú. Tu, či v zahraničí. Všade je to na prd. Dráma vo vlaku z Košic do Bratislavy. Rýchliku horela lokomotíva. Rýchlik, ktorý smeroval z Košic do Bratislavy, musel prepovedať. Ty kokos, normálne tam zhoreli ľudia vo vlaku. Však to sa môže stať aj tu, hoci kde v električke. Môžem zhorieť v električke. To radšej nikam nepôjdem. Lepšie bude, keď budem sedieť doma. Nepôjdem ani tu von, ani do zahraničia, ani nikam. No, čo hovorím? Teroristický útok v Londýne. V centru Londýna došlo k teroristickému útoku. Řidič na Westminsterskej moste do chodcu u nedalekého parlamentu sa strieľalo. Samozrejme. Všade sú tí teroristi. Všade. V každom meste. Či v Paríži, v Londýne, v Štokholme. Za chú prídu aj sem. Dva 20-letá dívka v kritickém stavu. Poté, co ich zapálili dva muži, ktorí ich o niekoľko dní sexuálne znásilnili. Výborne. Aj tieto znásilnenia, to sa deje furt, každý deň, všade. Na každom rohu len čakajú a číhajú. Pani, počkajte. Pani, ja sa omlúvam, že takhle ako na vás, ale ide o to, že vám strašne potrebujú pomôcť. Víte co, mne chybí, ja som si nechala peniženku doma a ja mne tu ide za 10 minút vlak. Ja potrebujú za babičko, víte, ja teď žiju s babičkou, jo, protože som měla rozvod. Ja mám ešte dítě sebou, ja proste celý život sem je rozpad a každou jednu pomoc proste uvítám, cokoliv, 10, 20 korun, ale tak určite máte. Prostě já vidím, že určitě se dobrá paní, jako vás moc prosím, já jsem už z toho úplně našel, já jsem už prostě, já nevím, co jsem v životě, já už fakt nevím co, vás moc prosím. Jo, děkuju moc, ježi, jsem tak šťastná, já si z toho musím, jo, jsem tak šťastná, já, a ty jsi mě zachránili úplně všechno. A děkuju moc. Ja sa
som to vedela.